Nachádzame sa na brigáde na Družstevnej ulici, na detskom ihrisku. Peter, usmej sa do kamery. Slávka, pozor na ruky. Pozri sa na mňa, nech ťa mám zväčšenú štikačku plota, majsterku v štikaní. Prejdeme k záhradníkovi. Tu už máme vybraté pneumatiky. Zo zeme. Dušan, čau. Ako ti to ide? Ej, dobre. Pozrite, koľko odpadu zeleného je okolo plota. Takže čo si sa tu črtá, snáď to dopadne dobre. Sice sme len 5, ale niečo z toho bude. Tu už máme prvú stenu namaľovanú na bielo a ešte ideme za Renátou. To je stavby vedúca dnešnej brigády. Čau, Renča. Usmej sa do kamery. Tak sa usmievam, ale musím natierať. No čo hovoríš na dnešnú brigádu? Čakala som väčšiu účasť, ale ide nám to zase od ruky. Že? Takže je to dobré. No, takže to je skvelé. Počasie vyšlo. Infotabuľa sa pripravuje. A ešte ja som tu. Áno, čaute. A to je zatiaľ od nás všetko.